Vážené sestry a sestričky, milé bratia, bratanci, chlapci, Slováci, Slovenky, ani sme sa nenazdali a mesiac nám prešiel ako vodka Jelcinovým hrdlom. A ja som zase tu, aby som sa vám prihovoril, milé bratia, lebo, ako sa hovorí, opakovanie je mačka múdrosti. Aj keď ja vám poviem, ja mám jednu mačku, ale ja si ju odbachnem, alebo čo? Lebo to vám nič nerobí, tá mačka. Len kúka na televízor, myši nechytá. A viete prečo nechytá myši? Lebo je z Maďarska. Áno, priznám sa, bol som minulý týždeň v Komárne, normálne som tam išiel na aute a jeden policajt mi dal pokutu a viete za čo? Že vraj nevyhadzujem smerovky. A povedzte mi, čo je jeho do toho? No čo je jeho do toho, že ja nevyhadzujem smerovky? Veď ja viem, kde idem. Ja viem, kde idem a ostatným to môže byť jedno, no nie? Normálne mi dal pokutu, hajzel jeden. Kebyže za alkohol nepoviem nič, to je u mňa bežná vec, ale za toto, tak sa vás pýtam, Slováci, toto ste chceli? Aby nám tu kaďakí maďarskí policajti dávali pokutu a mlatili nás korbačom po hlave? Na toto sme robili nežnú rezolúciu? Na toto? Aby si tu okolo nás kaďakí Maďari robili svoje euroregelióny? Aby mňa keďakí odrodilci spochybňovali vo voľbách, že ja som nebol disident. No, veď ja som bol disident jak sviňa. Ešte za komunizmu som bol disident, prosím vás. Dnes si pamätám, a to si pamätám málo, ale toto si pamätám, ako keby to bolo zajtra, ako som raz na 1. mája odmietol v sprevode niesť ruskú zástavu. To bola ťažká ako hovado. Tak mi potom dali kubánsku. A ja, že som nebol disident, ja? Veď aj na tribúnu som im kýval len preto, lebo oni kývali mne, tak čo? Aj emigrovať som chcel do Bulharska. Ale mi zomrela teta, tak som nemohol. Prosím vás pekne, veď kto začal tú ich nežnú revolúciu v Prahe? Čo si myslíte, že Maďari? Ja som ju začal. Som tam normálne bol všade tam vypli prúd, ja som hľadal nádražie, tak som si zobral cintorín na sviečku a som sa ich pýtal, že kde tu chodí vlak. A tí všetci Češi maďarskí išli za mnou. A revali, že pôjdeme na hrad. Mne to bolo jedno, odkiaľ mi pôjde vlak do Žiliny. Tak som aj išiel, no.
Ale som asi zablúdil, alebo čo, lebo keď som tam prišiel, tak tam akurát chodil jeden v krátkých nohavicách na kolobežke. A vy mi chcete povedať, že ja som nebol ten Disneyland? A také reči o mne rozširujete, že mám vilu za 15 miliónov. Prosím vás, dovolte mi, aby som sa zasmial. Veď toľko stál iba pozemok. A ešte žena chcela mať v bazéne morskú vodu, ale to by sme museli ťahať po trúbe cez Maďarsko, tak som je to zatrhol. Ale ja vám poviem, kto rozširuje tieto flámy o mne. Maďari! Áno, Maďari to rozširujú. Tak sa preverte, milé bratia. Veď ja keby som išiel do toho Komárna na tankoch, tak mu tam vyhodím také smerovky, že sa z toho zblázní žandár jeden. Pozrite sa, ja keď nebudem prezidentom, ja sa nezblázním. Ja som šťastné detstvo. Ja som normálne chodil do materskej školy. To bola asi jediná, ktorú som dokončil. Normálne som sa tam učil slovenské basničky, nejako teraz sama Amerika a Myšiak Miky a premiér Miky. My sme sa učili slovenské basničky ako napríklad tá Slimak, slimak, vystrč rožky, dám ti masla na pár rožky. Keď nevystrčíš, podpalím ti dom a ty zhoríš v ňom. To bola moja obľúbená. Lebo mne to bolo úplne jedno, či ten idiot vystrčí, alebo nie. Ja som aj tak vždy podpalil. Ja som si vždy predstavil, že ten Slimák prišiel z Maďarska, tam bol hneď taký plamen. Takže, ako hovorím, milé bratia, ja sa z toho nezblázním. Možno sa z toho zbláznite vy po voľbách, ale to už je vaša vec. Ja som vás varoval, takže o mesiac budem múdrejší. Možno. No. Lúčim sa s vami pozdravom. Nech žije Slovenská národná sranda. Nech žijem ja. Majte sa a pite. Teda, príďte. Na zdravie a dovidenia.